Kocúr sedáva, budete mať celý zadok chratý. Zadok máš akože bielý? Zadok bude, ale to bude celý, lebo on tam sedáva. To je akože jeho miesto obľúbené, to budete celá. No ja s touto turbokefou čistím, ale vrajím. Veľký vysávač, turbokefa, malý vysávač, párny vysávač. A ja hovorím, neboja sa mačiarka vysávača? Boja. Dobre, že by som vedela, alebo... Nie, boja sa, ja som ani tieto dospelé mačky, však každý boží deň vrčím s ním. A nezvykli si. No, za to sa pýtam, lebo čo sme mali teraz tú mačičku, tak ona má tak panický stres vysávača, že keď som začala vysávať, tak buď som mi dala do inej izby, alebo mi zaviezla za gauč a nevyliezla, kým som neskončila. Ja ich nemusím prekladať, ja len vyťahnem vysávač a už počujú hrkať a už no, už počujú hrkať a už... Dobre, lenže by som vedela, nie, že vystačujeme ešte viacej. No, to vám musím povedať takú príhodu, mala som ešte len lílku a išla som domov, čo to vedľa robím. Tak na obed chodím domov a tu pred dverami také niečo veľké, ryšavé, špinavé. Hovorím, bože, ty si kto? Ty si skadiaľ prišla. Mravčala tomu, tak som zobrala granulky, dala vonku, hovorím, najeď sa a bež preč. Prišla som domov z roboty popoludní. Mačka stále tu. Hovorím, a choď preč, sú sa tam cifrflali, že toto a že čo to tam zasa je, ako za tú ľavú mačku. No. Mravčal, pozriem na neho, hovorím, ukáž sa mi lepšie, pozerám štetinky na uška, ukáž labky. Tu do chlopky, tak som už potom zdvihla, pozerám, však ty si majner. Čo s tebou? No tak teraz aj ja mám doma mačku, hovorím, však ešte mi nakazí, tak som ho do kúpelky odniesla, tam som všetko zrámovala, koberčeky, nič, však vydezinfikujeme. Tam preku, čo s tebou, tak niečo sa jej páči? Nastriekala takým proti blžkám, čo mám pre psov, reku, bože, čo ty máš všetko na sebe. Nehala tam asi hodinu postať, potom som ho strčila do vany, on sa mi dal nastriekať. On sa mi dal okúpať, on sa mi dal vyfénovať. Tabletku na učervenie som dal, on mi zožral. Bol tam separovaný asi týždeň, hovorím, ja ťa zatiaľ nepustím medzi moje zvieratá. Dala som inzerát, zapovala som také tie papieriky, že či sa niekomu, nepísala som imanie, iba či sa niekomu nestratil, ako bielo, tak ešte ma ako mačka, lebo som nevedela, že čo. Potom som zistila, že to bol vlastne kastrát. Že bielo-červená, mačička, že sa niekomu nestratila. No samozrejme neozval sa mi vidno. No, potom som ho vypustila.